Čaute lásky krásky, ja som Týmea a vítam vás pri podcaste Ty a tvoja duša. Ale toto je taká menšia miniséria s názvom Pohľad inak. A hlavnou postavou som tu ja, čiže hlavným hlasom tu budem predovšetkým ja. A niekedy sa tu pridá aj Matúš, ale momentálne som tu iba ja. Takže toto je taký môj talk. Možno o mne, možno o nejakých názoroch, situáciách a taký môj pohľad na niečo. A práve preto sa to volá Pohľad inak. Takže sa pohodlne usadte a začíname. Rada by som odštartovala túto minisériu s takým motom, ktoré znie: buď dobrý, buď štedrý, buď šťastný, rešpektujúci, milujúci, maj pokoru, maj úctu a predovšetkým buď sám sebou. Ja si osobne myslím, že byť sám sebou je tá najdôležitejšia vec. A je to vlastne naše názory a celkovo náš postoj k určitým situáciám, emóciám, náladám a udalostiam je veľmi dôležitý, pretože to sme my. To, ako zareagujeme, odzrkadľuje to, kým sme. Niekto je flegmatik, nerieši to, niekto je cholerik, tento rieši dosť, ako som napríklad ja. Niekto je sangvinik, ktorý sa asi nad tým pousmeje. A potom tu je melancholik, ktorému možno utečie slzička z oka. A presne o tom to je toto všetko, že človek by mal byť sám sebou. Ale niekedy to je naozaj ťažké, pretože úprimne v našich životoch sa vyskytujú situácie, kedy stretávame rôznych ľudí, ktorí nám ako keby ukazujú také pomyselné zrkadlo, aký sme, a možno sa kvôli tomu nejako zmeníme a zmeníme svoje názory, možno svoj postoj k niečomu, ale nezabúdajme to, že to, s akými ľuďmi sa bavíme, takými ľuďmi sa stávame. A toto je naozaj pravda. Pretože keď som bola menšia a keď mi toto mamina hovorila, tak som to nikdy nebrala vážne a myslela som si, že ona je tá zlá. Ale ona mi chcela iba dobre. Ona nechcela byť žiadny nejaký sudca, ktorý mi bude rozhodovať o mojom živote, ale naozaj chcela byť iba takým, dajme tomu, že pomocníkom alebo takým psychológom, ktorý by ma dal na tú správnu cestu. A naozaj akoby aj tie sociálne siete nám ukazujú to, že máme byť niekým iným. A toto naozaj nie je v poriadku, pretože každý jedinečný tím, kým je, to tak ako rozpráva, tak ako vyzerá, tak ako sa narodil, doslova. A naozaj niekedy je to až také smutné, že sa meníme len kvôli niekomu. Napríklad, že zohráva tu aj veľkú časť tu zohráva aj manipulácia, keďže niekedy ľudia manipulujú ostatných, aby ich pretvorili a možno na ten svoj obraz, na nejakú ilúziu. A to je naozaj smutné, pretože napríklad aj v takých toxických vzťahoch, kedy predovšetkým muži, ale akože z toho samozrejme aj ženy, alebo niekto iný, že jeden z páru, jeden partner manipuluje toho druhého a snaží sa ho zmeniť, snaží sa zmeniť jeho vlastnosti, s ktorými sa narodil a vďaka ktorým je práve on a práve ona sama sebou alebo sám sebou. To je naozaj také až smutné, by som povedala, že to naozaj funguje a je to také celkom bežné v dnešnej dobe, keďže manipulácia sa odohráva naozaj všade, či už na sociálnych sieťach, alebo aj celkom algoritmus je taký manipulátor, keďže sme na TikToku, scrollujeme, lajkneme nejaké depresívne video, smutné video, TikTok, a potom máme plnú For You page iba takého kontentu. Čiže aj to je taká manipulácia. A je to naozaj zaujímavé, že ako to funguje, ale nie je to absolútne dobré. Niekto sa rodí ako manipulátor a niekto naozaj že číta knihy psychologické, aby sa ním mohol stať. Pretože je to obrovská a silná vlastnosť, ktorá hrá akože v ten tvoj prospech, ale ničíš život niekomu inému. Ale ty si to neuvedomuješ, alebo možno si to aj uvedomuješ, len to nechceš riešiť, pretože riešiš iba sám seba. A si trochu aj sebecký. A tu je presne ten rozdiel, kedy
sa má človek rád a kedy už si možno o sebe myslí veci, ktoré nie sú až tak pravda. Čiže je rozdiel medzi sebaláskou a ako by som to nazvala, sebaláska a byť egocentrický jedinec. Toto je obrovský rozdiel sa mať rád a je obrovský rozdiel sa preceňovať a myslieť si, že my sme práve tí najlepší, tí najmudrejší, tí najkrajší, ja to dokážem najlepšie, ty si nikto a ja som všetko. Toto je obrovský bullshit. Je to obrovský bullshit a ľudia si myslia, že akože teraz to budem hovoriť, že nie že z vlastnej skúsenosti, ale mám jedného kamaráta, ktorý má že také chvíľkové obdobia, hej? Že má také chvíľkové obdobie, kedy sa nenavidí, kedy naozaj proste je úplne v depresii, nevládze vstať z postele a potom lusknutím prsta je najkrajší, najlepší, najmúdrejší, najväčšia bad bitch alebo podobne. A ja som taká, že OK, že naozaj tak máš sa rád, alebo si iba proste egoista a narcis. A niekedy je to naozaj také, že človek nevie, ale mne to príde, že akoby nevie vybudovať tú sebalásku, pretože sebaláska a mať sa naozaj rád je to proces, ktorý nie je z minúty na minútu, ale trvá to. Trvá to naozaj dlhšie obdobie. A dá si nejakú ilúziu do hlavy a možno takú bublinu, že takú šablónu, že akoby, že som najlepší, najkrajší, tak ako to je jednoduché. To je jednoduché si povedať, že OK, teraz I am at the top a ostatní sú podobnou. Pretože je úplne normálne, že vždy tu budú od teba lepší ľudia, vždy tu budú od teba krajší ľudia, vždy tu bude niekto, kto je lepší. Ale to je úplne v poriadku, pretože ty sa máš porovnávať s tým, kým si bol pred mesiacom, pred rokom, pred 3 rokmi alebo pred dekádou. A nie sa porovnávať s nejakými random ľuďmi na Instagrame, ktorí majú krásne zretušovanú pleť a face. Pretože je toto akože, má toto nejaký hlbší zmysel a nejakú podstatu, lebo ja si to osobne nemyslím. A preto by sme mali zmeniť trošku ten mindset. Čiže toto bolo jedno motto, ktoré sme si prebrali dnes a to bolo motto buď sám sebou. A v nasledujúcich epizódach si vždy preberieme a rozoberieme to ďalšie. Takže dnes to s vami bola Týma. Veľmi ďakujem, že ste si vypočuli túto epizódu. Ak by ste nás chceli followovať na Instagrame, sme tam Ty a tvoja duša, taktiež aj na YouTube, aj na Spotify, ako inak. Sme v štúdiu Moja izba. A ak by ste mali záujem o môj Instagram, som tam Tým Cucik, alebo na TikToku som Krásna žienka. Takže ďakujem veľmi pekne za vypočutie, majte sa krásne a prajem vám príjemný zbytok dňa a posielam vám pozitívnu energiu, lásku a buďte trpezliví a spoločne to zvládneme.